Ahojte, v dnešnom vlogmasovom videu sa pozrieme na všetky moje neprečítané knihy. Vy už máte pred sebou záber z polovice mojej knižnice, ktorá je neprečítaná. Je to vlastne celá jedna polička a ešte potom v druhej knižnici mám zo pár kníh, ktoré si ukážeme. Nie som si istá, či som robila už tieto neprečítané knižky. Našla som v minuloročnom vlogmase upratovanie knižnice, takže dosť možno veľa z tých kníh vám už bude známych, preto to nebudeme nejako zdržovať. A iba vám v krátkosti poviem o tých knižkách, čo vlastne, o čom by mali byť, alebo prečo som ich ešte stále neprečítala. Takže začneme od začiatku. Tu na vrchu tu máme Alice in Wonderland. Sú to vlastne obidve tie rozprávky, teda aj Alica v krajine zázrakov a aj Alica za zrkadlom. A tá knižka má takéto krásne zlaté stránky. Ja som ju čítať kedysi začala. Má ešte aj ilustrácie vo vnútri. Ona je ozaj krásna vo vnútri a ja som ju kedysi aj čítať začala, ale tým, že je anglická, tak sa mi to číta ťažšie a nedokončila som ju zatiaľ. Ale to, čo tu mám hneď na kraji, je knižka zo starovekého Egypta a ja si dokonca myslím, toto je o objavení jednej pyramídy, ja si myslím, že toto mám už prečítanú, je to teda antikvariátové vydanie, ako vidíte. Ale stále ju tu mám zaradenú, pretože je to veľmi malý formát a je ťažké ju niekam dať tak, aby tam zapadala. Potom tu máme Kam sa bojí vkročiť andele. Toto som si objednala z antikvariátu asi pred 10 rokmi. Ja poriadne neviem, o čom to je, preto to tu stále je. A potom je tu Charles Dickens a jeho vianočné príbehy, ktoré sú celé anglické, preto som ich ešte neprečítala. Potom tu mám jednu ďalšiu knižku z antikvariátu, ktorá je tiež celá anglická, preto je asi neprečítaná. A toto je knižka Christmas Carol v pôvodnom vydaní z polovice 19. storočia. Samozrejme, ona je nová, ale to vydanie presne takto isto vyzeralo, keď bola vydaná pôvodne. Zase má teda zlaté stránky, keby mi to trošku zaostrilo, tak by to bolo lepšie. Tuto čítavam na Vianoce, tuto mám veľmi rada. Je to teda Vianočná koleda od Charlesa Dickensa. No. A je veľmi pekná. Čiže ona nie je neprečítaná, ale tým, že tu je Dickens, tak je pri ňom. Tak sa mi tam hodí. K tomu je tu podobná knižka The Story of an African Farm od Olive Schreiner. A toto som nikdy nečítala, je anglická, bez datumu vydania, vyzerá veľmi staro a veľmi pekne. A je teda tiež z antikvariátu. Potom tu mám takúto How to Woo a Duke. A toto je na motív Bridgertonu. Ja som čakala, že to bude niečo iné. Žiaľ je to toto. Potom je tu Emily Dickinson, ktorú si občas vezmem a čítam. Georgios Georgians. Toto bola jedna taká séria, ktorá bola potom aj sfilmovaná. Je to vlastne séria Hrozostrašná história. A týka sa rôznych historických období. Podobne tu mám k tomu aj Viktoriánov. Ja mám toto obdobie veľmi rada. K tomu je tu teda aj táto istá, len v inom vydaní. Tak tieto knižky sú veľmi zábavné, nájdete ich aj v českom preklade. Aj oni vyzerajú takto. Čiže je to pre deti, ale pre také 11-ročné deti. Veľmi pekne, veľmi dobre sa to číta, je to veľmi vtipným spôsobom podaná história alebo nejaké historické obdobie. Takže toto vrelo odporúčam, keby ste to niekde našli. Myslím, že ich doteraz majú aj bežne v knihkupectvách. Toto tu, Do It For Yourself, toto je Motivation Journal, takže to nie je klasická knižka, ale má to taký formát, takže to tu je. Aj to vyzerá takto. Ešte som ho nezačala vyplňať, ale verím tomu, že sa v ďalšom roku aj k nemu dostanem. Potom tu mám zbierku mojich viktoriánskych kníh. Si ukážeme lepšie.
Nebudem ich vyberať, lebo to asi nie je pre nás až tak podstatné, ale je tu teda taká skupina autorov, ktorá napísala knižku o viktoriánskom zločine, potom taký viktoriánsky slovník slangu a fráz, ktorý som nikdy nečítala, pretože sa proste slovník hrozne ťažko číta, hej. Potom sú tu tieto klasické príbehy od Henryho Jamesa, tuto sú rôzne Victorian and Edwardian Ghost Stories, tuto je zase Charles Dickens, tuto je Gothic Short Stories, presne neviem, kto je tam autor, ale zase to bude asi nejaká skupina autorov. Potom tu mám knižku o Viktoriánoch, opäť celú anglicky, The Victorian City od Judith Flanders, moja obľúbená autorka. A ešte How to be a Victorian od Ruth Goodman, zase moja obľúbená autorka. Takže taký výber mojich viktoriánskych kníh, ako hovorím, to obdobie ma veľmi baví a ono to ešte pokračuje. Tu máme Lady Killers od Tori Telfer. Táto knižka obsahuje portréty rôznych vrahín naprieč históriou, z modernej aj minulej doby. Viac menej z minulej, ale sú tam nejaké aj z minulého storočia, pokiaľ viem. No, ak asi nie. A ešte tu máme The Victorian House. To je opäť Judith Flanders a hej, toto celé je anglicky. Má to nejaké ilustrácie, je to o živote vo viktoriánskej ére. Toto je v podstate zamerané na domácnosť, domáce bývanie, život a je to veľmi zaujímavé, ale hej, sú tam obrázky, ale tým, že je to celé anglicky, tak sa to hrozne zle číta a preto mi tie knižky trvajú poriadne dlho, kým sa k nim dostanem. Ideme ďalej. Tuto hore ešte máme knihu viktoriánskej etikety, ktorá vyzerá takto. Ktorá je krásna. Ja som si ju objednávala z Amazonu už hrozne dávno. Veľmi pekne ilustrovaná. A tu som si prešla v podstate celú, ale aj tak ju tu mám, lebo sa tu proste hodí. Hej. A je to moja viktoriánska polička, takže, alebo moja časť poličky, takže sa tam hodí. Potom tu máme knihu, ktorú som si priviezla z Amsterdamu, The Mermaid and Mrs. Hancock od Imogen Hermes Govert. Nádhernú obálku má. A opäť celá anglicky, takže som ešte nečítala, vyšla inak aj v preklade. Potom je tu Lily, ktorú som si priviezla z Londýna od Rose Tremaine. Autorka je veľmi dobrá, aspoň veľmi ma to baví. Ja som ju začala čítať tak do polovice, potom som ju odložila, ale táto knižka je veľmi dobrá. To je niečo ako mysteriózny historický príbeh o dievčati, ktoré myslím, že zaplete do nejakej záhady, je tam taký trochu spirituálny, až nadprirodzený presah. Mi sa to veľmi páčilo a nie je ani taká hrubá, takže verím tomu, že keď budem mať chuť zase na niečo anglické, že si ju prečítam. OK. Potom tu máme Writing Tools. Toto som si kúpila s prísľubom, že určite začnem písať. Občas sa o to snažím. Viac menej to nevychádza, než vychádza, ale máte tam nejakých 55 stratégií pre každodenné písanie. Je to teda pomôcka pre autorov. Mám ju tu už naozaj väčšnosť, ale tiež je anglicky. Potom je tu Fanny a Stella. Toto je o dvoch mužoch, ktorí šokovali viktoriánske Anglicko, ktorí sa začali vlastne prezvykať za ženy. To je taký životný príbeh, ten som objednávala z antikvariátu tento rok. Potom tu máme What Jane Austen, Ed and Charles Dickens Knew. Ak to správne čítam. Toto by mala byť opäť knižka z viktoriánskeho Anglicka, zameraná na taký bežný život, ale na bežný život aj Jane Austen. Hej, ako zase je to tak. Vyzerá to veľmi zaujímavo, len anglicky. Ak sa pýtate, prečo si kúpujem anglické knižky, keď ich potom nečítam, tak kvôli tomu, že tie knižky nemajú šancu výjsť v slovenčine už vôbec a v češtine väčšinou nie. Takže preto, aby som ich vôbec nejako mala, tak ich musím kupovať v angličtine. Potom tu máme trikrát Provence. Toto je vlastne skupina troch kníh, on je to v jednom vydaní. A to sú Rok v Provence, Znovu Provence a Navždy Provence. Je to od autora, ktorý tam, myslím, že originál aj žije. Ja som si tú knižku kupovala za plnú cenu v Pantarejku pred asi
15 rokmi, ja fakt neviem, ona je tu 2 večnosti. A ja vždy, keď sa ju pokúsim začať čítať, tak nejak na začiatku proste je na mňa moc pomalá. Ale ja sa o to pokúsim. Znovu, určite. Ideme ešte ďalej a tu už máme Šifru majstra Leonarda, to asi všetci poznáte. To je Dan Brown, ktorú som ešte neprečítala. Potom je tu Life is Sad and Beautiful od Husseina Menawera. Toto som si požičala od svojej kamarátky pred tiež asi 2 rokmi, ale ja ju tu mám. Nič nie je, ona je reálne iba v poličke. A sú tu takéto krátke kapitolky. Veľakrát sú to básne, alebo ako by som to nazvala, také krátke úseky, myšlienky. Ona bola veľmi dobrá, kamarátka si ju kúpovala v Londýne. A ona bola posledná vtedy, inak by som si ju bola kúpila aj ja. Ale radšej som si povedala, že si ju požičiam, než by som si ju mala kúpovať tiež. Potom je tu Červený zápisník. Tá je prečítaná. Strašne som pri nej plakala. Tá je prečítaná, ale je tu kvôli tomu, že som ju inde nemala kam zaradiť. Ale keď budem najbližšie upratovať, tak určite zmení svoje miesto. Potom je tu Kdybych si našla. To je o mladom dievčati, ktoré hľada svojho otca. Je to skôr taký young adult a ešte som sa do toho nepustila, ale nie je to nejako dlho. Dobre, myslím, že sa môžeme presunúť dozadu, tým, že si tie knižky vyložíme. Takže, tu vzadu máme 3 mušketierov. Si to dám trošku, možno takto. Tu vzadu máme 3 mušketierov od Alexandra Dumasa. Ja som ich začala čítať, ale nedočítala, ale klasika, ktorá proste musí byť u mňa na poličke. Tu je Arthur a George od Julian Barnes. Toto je zaujímavá knižka o živote 2 mužov v 19. storočí, myslím, že ale ja som ich mala aj po anglicky, myslím, že aj niekde sú. A začala som ju čítať, ale nedočítala. Psychológia peňazí, tá je teraz príliš zložitá. Mrs. Robinson's Disgrace, toto je veľmi dobrá knižka, to je zase o viktoriánskej dáme, ktorá, myslím, že sa rozvádzala v tej dobe, hej, a videli sme, aký nepokoj to spôsobilo. Nie som si istá, či som ju niekedy dočítala. Nádherná. Tu som si objednávala ešte cez jednu kamarátku na strednej z Amazonu. Perfektná. Je to dobrá kniha, ale ako hovorím, nie som si istá, či som ju teda dočítala. S Láskou Rosie. Filmovou obálkou, ktorú som proste musela mať, lebo s Láskou Rosie je láska. Potom je tu George Eliottová. Toto. Áno, toto. To je presne odpoveď na to, prečo je tá knižka ešte stále neprečítaná. Ďalej tu máme Červený a čierny od Stendala. Ja som od Stendala čítala, myslím, že jednu knižku predtým, ktorá sa mi že strašne nepáčila. Takže Červený a čierny je tu na poličke. V podstate som ho kupovala na odporúčanie jednej mojej učiteľky. Ale nejako sa neviem k nemu dokopať, keď tá predchádzajúca sa mi tak strašne nepáčila. Potom sú tu ťažké časy. Pretože sa môj podcast tak volá a musí tu byť knižka s takým názvom. V tomto starom vydaní. Nikdy som ich nečítala. Ale teším sa na ne. Potom je tu Trh marnosti. Toto je Trh marnosti. No, takže mne sa to páči ako film, má to filmovú obálku, tá je veľmi pekná, mám ten film rada a som popravde ani nečakala, že to bude takto strašne dlhé. Ok, toto iba presunieme, budeme vyberať a máme tu Oliver Twist s filmovou obálkou. Takisto tohto neviem, či som niekedy videla, ale je to klasika. Ja mám klasiky vo výsledku rada, viem, že je ich tu veľa neprečítaných, ale ono to vyzerá, že tie klasiky nečítam, lebo je tu naozaj veľa klasík. Ale je to kvôli tomu, že teraz momentálne mám obľúbený iný žáner, ale klasiku mám vo výsledku rada. Ani proti tým knižkám nič nemám, hoci sa niektoré čítajú ťažšie. Ale za mňa to naozaj odporúčam. Alexandra Dumasa mám napríklad veľmi rada.
moja najobľúbenejšia knižka je stále Dáma s kameliami. Takže aj tie ostatné klasiky určite na ne príde, len to, že aktuálne teraz skôr som na takej psychologickej, možno trochu sebarozvojovej literatúre, možno nejaké romány ma skôr bavia, ale určite je to niečo, v čom chcem pokračovať, tej klasike. Až potom tu máme 2 časti od Alexandra Dumasa. Rytier de Saint-Hermine, ak to správne čítam, a Bielý a modrý. A k tomuto mi chýba ešte 3. časť. Toto sú inak antikvariátové knižky, všetko. Väčšina z tejto poličky sú antikvariátové. Potom toto sú také, taká maličká knižka. Lermontové dopisy. Toto, ja poriadne ani neviem, čo za historickú postavu to bolo, ale bolo to v antikvariáte a mňa to zaujalo. Potom sú tu 3 časti Gabrielovho Inferna. Prepačte, ak počujete haukať psíka, hej, nedá sa to inak. A Gabrielov Inferno, Gabrielov očistec a Gabrielov slub. Ja mám okrem toho ešte aj, myslím, že tú 3. časť, ktorá tu chýba, a myslím, že aj tú ďalšiu. Nie som si istá, by mali byť niekde inde na poličke, ale viem, že tuto mi ešte nejaká časť určite chýba. A to je inak veľmi romantická séria. Existuje aj film, kľudne si ho pozrite. Potom tu máme Brianu West a 101 esejí, ktoré zmenia vaše myslenie. Ona je nádherná. Ja som si ju kupovala v Čechách, v Dobrovskom. Ja som ju strašne chcela. A už tu mám asi 2 roky a stále som ju neprečítala. No. A kvôli tomu, že mám pocit, že stále nie som dobre nastavená. Potom tu mám ešte Dům plný vúni. A toto je klasický nejaký román o živote mladého dievčaťa, ktorej otec mieša parfémy. Takže to by bola celá táto polička. Áno, je tam prázdne miesto. To by bola celá táto polička. Hopa. A ešte sa pozrieme na tie ostatné knižky. Tak to vyzerá naša ďalšia knižnica. Ona je úplne v rohu. Takže je tu zle svetlo. Tu sú plišaci. Tu je plišák. Tuto mala knihy moja mama, ale tá si kúpila inú knižnicu, takže ja tu mám teraz iba svoje. No a neprečítané. A začneme od hora. Neprečítaný je Príliš krátky pro vás, to by mal byť thriller, potom Čierna nedela. Thomas Harris je autor hororov, myslím, že, takže tiež niečo podobné. To som prečítala, to je Denník princeznej. To som prečítala Aniel temnoty, je druhá časť detektívok, psychiater od Caleba Carra a nemám tú prvú časť. Takže nechcem čítať druhú. Francúzsku revolúciu som ešte nečítala, to sú nejaké historické knižky, tieto 4 mám prečítané, ostatné nie. A tu v druhej poličke v podstate nemám prečítané, iba tieto 2, to sú anglické, to je pokračovanie série. Džínsový denník, toho sa chcem zbaviť už väčšnosti. Ďalšie to sú paperbacky a tam myslím, že tam je prečítané všetko okrem týchto 2. Toto sú denníky Alana Rickmana a to sú anglický, preto teda sú ešte tu. A Rozum a cit. Jane Austen, tu som si kupovala teraz nedávno. Toto. Tu nemám prečítané Nespútaná duša. To je táto knižka. Tá prišla tiež iba teraz nedávno a inak sú tu prečítané všetky. A tu v tejto poličke to by mali byť prečítané asi všetky, okrem Analfabetka, ktorá vedela počítať. Toto je 100-letý stařík, toho som čítala. Analfabetku ešte nie. Mladé a staré duše a Prekažka je cesta. To sú také trošku psychologické, lomeno nejaké spirituálne a ešte tiež Trauma a vzťahy. Tu som si kúpila za plnú cenu. A teraz nedávno a tiež ešte nie je prečítaná a tiež aj príbeh kapitána Kida, ktorý je anglický. OK, keď ideme ešte nižšie, ja neviem, ako sa tam dostať, aby ste to nejako videli.
tu hore, to asi dúfam vidíte, tu máme Hotel Magnifique. To som ešte nečítala, to je fantasy. A tuto je séria od Patricka Taylora. Toto je tiež ďalšia časť, aj toto je ďalšia časť, tak aspoň jednu vám ukážem, aby ste vedeli, o čom hovorím. Táto séria to je. Doktore, to je ale kotrmelec a to je vlastne o doktorovi v nejakej írskej dedinke. Malo by to byť veľmi zábavné, je to také, je to vtipné a veľmi oddychové. Ja sa si snažím nazbierať všetkých, ich je asi 15 tých kníh, neviem. Takže takúto zbierku zatiaľ mám, zatiaľ toto celé, potom tu a ešte aj hore mám nejaké dve. Čo ešte ďalej neprečítané sú Tragické osudy kráľovien, Detektív Aaron Wood, Vražedné struny. To sú posledné antikvariátové úlovky, ktorých dokopy než neviem, len že sú to detektívky a toto je teda historická knižka. To je ešte neprečítané. Potom Víno a čary. To mal byť nejaký romantický príbeh, ale zatiaľ ma nejako nezaujal a vlastne úplne na poslednej poličke. To vám malo ukážem. Tam asi nebudeme vidieť. Tam mám neprečítanú vlastne. To je antická mytológia, ale je to tak celkom silná knižka a je ešte aj veľmi pekná v rámci spracovania. Hej. No, obrázky, menej textu. Ale ešte som sa k nej nedostala. Je teda väčší formát, než sú tie ostatné. Tu mám neprečítané. Tak je ďalšia časť z tejto série, to je fantasy séria. Toto je o vampírie, Dvor hurikánov od Victora Dixona, to je francúzsky autor. Ja mám túto fantasy sériu naozaj rada. Tie knižky sú takéto. Hrozne zle sa niekam nosia, lebo sú obrovské, takže to čítam väčšinou len cez víkendy, keď som doma. A ešte som sa k nej zatiaľ nedostala. Čo mám ešte neprečítanú, toto je 100 najvplyvnejších osobností dejín, to je zase niečo historické, tu som si objednávala nedávno z antikvariátu a tiež ju tu ešte mám. To by malo byť tiež také zaujímavé, ale zároveň nie zložité čítanie, dúfam. Posledná, ktorú tu vidím, že je ešte neprečítaná, je Tom Felton a jeho s kouzelníckou húlkou. Takže tu som si tiež nakupovala z antikvariátu. Ja sa na ňu úprimne teším, ale zatiaľ teda na ňu ešte nebol priestor. Dobre, ja si myslím, že to je všetko z mojich neprečítaných kníh. Ja dúfam, že sa vám páčili. Teraz si ešte ukážeme tých pár kníh, ktoré by som chcela prečítať do konca tohto roka. On je tu. A tu. Tu som si ich nachystala. Takže prvú, ktorú chcem dočítať je Postav sa za seba. O tej som hovorila v prvom vlogmasovom videu. To je knižka o udržiavaní si vlastných hraníc. A ja som ani nie v polovici, ale veľmi ma baví. Odišiel. Veľmi ma baví. Som zvedavá, ako to bude pokračovať. Je ozaj veľmi praktická. Takže tu chcem dočítať. Potom si chcem prečítať Anatómiu, príbeh lásky. To by malo byť čosi historické a myslím, že aj jemne fantázie alebo nejaké gotické. Teším sa na to. Je to zo Škótska v 19. storočí, takže na túto som sa veľmi dlho tešila. Ono to nie je ani nejaká hrubá knižka. Dúfam, že sa mi to podarí. Potom tu ale niečo hrubé mám. Musíme si prehovoriť o Kevinovi. Musíme si promluviť o Kevinovi od Lionela Shrivera, ak to čítam dobre. Temné, šokujúce a desivo realistické. Toto je knižka inšpirovaná, myslím, že skutočnými udalosťami. Je extrémne hrubá. Ale mala by byť o chlapcovi, ktorý v rámci nejakého šialeného nápadu urobí niečo hrozné. Zavraždí 7 svojich spolužiakov zo strednej školy. Zamestnanca školskej jedálne a obľúbenú učiteľku angličtiny. Mal vtedy iba 15 rokov, takže dostal veľmi mierny trest, ktorý si odpikáva vo väzení pre mladistvých.
No a vlastne je to o tých jeho rodičoch. O tom, ako sa snažia pochopiť, čo ich dieťa urobilo a kde oni urobili chybu. Veľmi sa na to teším. Že vraj je to hrozne dobré, má to aj dobré hodnotenie. Takže uvidíme. A posledná, ktorú chcem ešte prečítať tento rok, teda dočítať. Tu som... tiež tak skoro na začiatku. Toto je hrozne dobrá knižka. By Yourself, The Jump Lovers od Tem Kaur. Táto knižka je sebarozvojová, je to pre ženy, je to o sebaláske, o budovaní nejakého sebaprijatia, prezentácii na vonok, prijatí svojich emócií. Je to veľmi dobrá kniha. Takže na tu sa tiež ešte veľmi teším, kedy ju dočítam. Toto by boli moje 4 knižky, ktoré chcem ešte prečítať do konca tohto roka. Dobre, a tým sme sa dostali na záver videa. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak poznáte niektorú z tých kníh, o ktorých som hovorila, tak mi kľudne napíšte do komentárov, že ich poznáte, alebo ak vás niečo zaujalo, tak podobne. A ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom vlogmasovom videu. Majte sa dobre.